Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu e-shopu, ktorý som natáčal už viackrát a ktorý sa volá že Herný svet, kde predávajú herné konzoly, digitálnu distribúciu, veci na PlayStation, konzoly Xbox, hry na Xbox a PlayStation, na PC, počítač a podobné. Ja som veľký fanúšik a veľmi rád mám takéto hry, ako je Soul Calibur. To je Soul Calibur 6 na PlayStation 4, ktorý sa mi veľmi páči, ale zadarmo mi žiaden e-shop nič takéto nedá neposle. Ja mám Soul Calibur 4 a 5, mám veľmi rád takéto hry. Ja mám vlastne PlayStation 3. Toto je na Xbox, one, tie Soul Calibur. Toto je vlastne Witcher, Geralt Witcher a z oného. Ale mal by tu byť aj Yoshimitsu, postava z Tekkenu Yoshimitsu. Toto je tiež vlastne samuraj, ktorý tiež bojoval s Yoshimitsu, čo som videl nejaké videá na YouTube a obrázky. Precestuje tie etapy 16. storočia a navštívte známe miesta zo série Soul Calibur a odhalil tie skryté tajomstvá. Typ distribúcie krabica, žáner akčné arkády, obal NPL, jazyk hry anglicky, multiplayer áno, záruka 2 roky, výrobca Namco Bandai Games. Tak vám veľa odporúčam, Herný svet. A keď zadarmo mi nikto hru nedá, neposle. Párkrát mi poslali. Posledné mi jeden chlapík poslal na PlayStation 4, FIFU a NBA. Čo ma dosť potešilo. Toto je moja obľúbená hra Tekken 7. Teraz som pozeral posledný animovaný seriál, ktorý mal 6 časti. Tekken Bloodline, či Bloodline, či jak sa to volalo, kde bol vlastne Jin Kazama, ten Heihachi Michiro, či jak sa volal, a všetky známe postavy, Nina, ale nebol tam Yoshimitsu, boli tam všelijaké postavy, medved, panda a tak ďalej. Toto je vlastne Tekken 7. Tuto máte Kazuyu a Heihachiho na obale. Vyzerá to fakt veľmi zaujímavo, veľmi mám rád takéto hry. Aj keď ja z týchto videí nič nemám. Zažite epický záver príbehu klanu Mishima a objavte dôvody ich neúprostného boja. Unreal Engine 4 dáva novému Tekkenu sílu, aby priniesol strhujúce príbehové bitky vo filmovej podobe a neútosné súboje s inovatívnymi bojovými mechanikami. Platforma PS4, výrobca Bandai Namco, jazyk hry anglicky. Záruka 2 roky, motív Tekken, typ distribúcie krabičová, žáner akčné. Tak vám veľa odporúčam. Je tiež informácie textové a aj odkazy, ktoré ale treba skopírovať alebo dať si otvoriť odkaz, nájdete v texte v popise pod týmto videom, tak ti stačí rozkliknúť. A veľmi ma poteší vlastne odber, komentár, podpora a podobné veci, keďže nič iné z týchto videí nemám, lebo mne za videa nikto nič neplatí a už mi dlho nikto nič zadarmo neposlal, nedal, alebo nemám takých fanúšikov, že by mi niekto niečo kúpil, objednal, zaplatil alebo tak podobne. Aj s tým ja nič nenarobím. A budem rád za každý komentár, odber, like, podporu, zdieľanie. A hlavne keď si rozkliknete text popis, ktorý je pod videom,
a otvoríte si alebo skopírujete si odkazy alebo odkaz, ktorý budete chcieť. Nájdete tam aj kontaktné údaje, ako je e-mail, telefón, fakturačné údaje, adresa a podobne. Tak to všetko bude v texte v popise pod týmto videom. Tak vám teda ešte raz veľmi pekne ďakujem za podporu a všetky potrebné informácie vrátane kontaktných údajov a odkazov nájdete pod videom, keď si rozkliknete. Tak to by asi bolo všetko. Moje videoreklamy, videorecenzie, odporúčania a podpory e-shopu Herný svet, hernysvet.sk. Tak sa teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré a ďakujem vám. Majte sa pekne, ahojte, čaute. A všetko dobré, ahojte.